Hoši, rybičku som kúpil. Že, kamož, my tu môžeme kúpiť, že chladničku. Ne, to nekúpi, to blbosť. Kamo, teleportér kúpime. Máme prachy? Áno, a inverse teleportér máme. Neviem, čo to je, ale kúpim teleportér? Asi nie. Tak Doghouse. Neviem, čo som kúpil. Vieš čo? Teba už Obidvaja na to kúpil. Mne sa ľúbi, keď ste sa obidvaja na to kúkli, tak... Na mňa a potom na to. Pomoc. Pomoc. Ja vedel ma to zatvoril. Vieš čo? Ori, dáme za tú rybiku. Aha, ja že už ty kokos idem hladkať. Ty si sa prestal sem? Ja som videl Ečko, ja že idem onej rybku, idem hladkať. Kámo. To sa asi počíta ako deň, že? Ja že sa dá presunieť, alebo také niečo. Jakýže blue. Počujem včely? Veď, aha. Kde to je východ? Kde to je náchod? Kde to je náchod? Ondro? Ondro? Už si stihol aj veci zebrať. Koho? Čo si? Ja sa na 2 minúty odbehnem a ty už všetko stihneš zebrať? Nie, to sú veci, čo sú tu v lodi. Ja som doteraz nenašiel, kde sa tu vchádza. Počkaj, baterku si zoberiem. Čelka Mája. Naše malá nezbednice. Ty vole. Čo je ty Je to kokos? tak malá. Kamo, no na toto sa teším, toto bude brutálne. No jasné, že to niečo je. Ešte tento kotlár. Jak New Creature? Čo sa tu deje? Ty vole, poď sem. To čo s tým akože máš robiť? Čo sa stane, keď to zeberem? Tak sa na teba naserú. Dobre. Čo keď neohitnem? Tak sa na teba naserú. Aha. Počkaj, mám plán. Najprv poďme pozbierať, čo tu je, potom ty pôjdeš do výťahu, ja rýchlo zoberiem niečo a rýchlo utečiem do výťahu, ty zamkneš výťah a ideme. Dobre? Bacha, Poďme. A prečo tak malá? Prečo to je toľko mín? Tu sú 3 kusy na jednom mieste, chápeš? Tam sú 3 na jednom mieste. Tu je ďalšia. Tie hovadiny. Čo keby naštveme tie hovadiny a potom začnem utekať k tým mínam, preskočím ich a oni cez ne prejdú. Oni keď sú nasratí, tak lietajú, to nebude fungovať. Hej, oni keď sú nasraní. To je jak rómska osada, to je extrém. To jaká rodinka tam je. Tak choď do výťahu, ja zeberem. Kemor. Jej tam. What the fuck? Čo to? Ježiš, to je ten. Kaďal som prišiel. Tak máme hrebeň, ktorý stojí $13. 13. Bore. Dohrievačka by som povedal. Posledný deň. Kámo, ty sa ani nemôžeš lenže priblížiť k ním, nie na to, že im niečo zobrať. Ja som sa priblížil a potom som mŕtvý, no mňa roztrhali, železo som mňa vyťahli cigáni. Kam ideme? Poďme toto, to vypadá viacej safe. Ja nechcem ísť tam za tými Rómami zase. Čo tu lieta, ty kokos? Však som sem ešte len došiel. Pterodaktyl. To je brutálne. To reálne je pterodaktyl, že aký to má zvuk helikoptéra. On robí iba to, že on si ti sadne na hlavu. A keď ich je veľa, tak ťa potom unesie. Áno. Koľko máme peniazy? No tak to nič, dobre, poďme, let's go. Keďa sa tam ide? Kde to? Nebolo tu ten vlk, či čo to je? Oni až v noci vyliezajú. Okej. To si za ty hrá s tými poistkami. Nie. Ja a hrať sa s poistkami, čo som ja? Malé dieťa? Asi išiel. Za tebou. Oha! To je cube? What the fuck? To je Rubikova. Môžem to poskladať? Ne. Tam nič není. To je brutálne inak, tu celkovo nič není. Tu reálne nič není. Kam si zasa išiel? Dole, ale tu absolútne nič není. Tata. Čo tam je? To je ten, čo sa ten, čo sa bojí.
Tak sem asi nejdem, no. Zoberieme ten reaktor, ideme preč. No, bereme reaktora a zdrháme. Neviem, či to chcem nájsť, ale... Je si? Pavúkom. Kokos, jak mám myklu! Čo ti dáva? Fuj, on bol na streche, on sem ide. No tak to vôbec toto. On ide po mne. Absolútne nie. Dobrý. Ty sa to pípa? Čo? Čo? No a ja som najlepší. Ja mám čuch pre piva. Tak si ide naspäť? Doprava. Pohode. Je to enough? Jo, je. Ty si istý? 228? Absolutne istý. Som. Tak pozrieť za mnou, tak je taký secret na tejto mape. Hej. Pozerám, čo kúpiť. Počkaj, tebe kúpim ten flashlight. Poriplopíte len. Čo? Dobrú chuť. Ďakujem. Čo kúpim? Čo to je? Walkie-talkie máme, lopatu máme. Máme iba jeden walkie-talkie. Máme dva. Boombox kúpim. No. Čo sa stalo? Čo sa malo stať? Kde to zmizlo? Kde zmizol ten horn? Čo si s ním spravil? Ja som ho chcel presunúť a keď som ho presunul, tak zmizol. Sofa chair, what the fuck? Shower? Yes. Počuj, to aký William Afton je teraz z teba. Aj ty môžeš byť, keby si chcel. To čo bolo za zvuk? To čo bolo za zvuk zas? On to spravil tak... To je Počuj, my brutálne. si nezobrali veci. Ty vole, toto zase čo bolo? Wow. Ty sa do mikrofónu fúkol. Čo? Oooo. Ondro? Čo? To sa ťa zlákol. Ty vole, to mi nerob. Ale prosím ťa. Ale. To nič není. To nič není. Poď sem, tu na sú veci. Ale niečo som to aj počul, nejaké divné zvuky, takže pozor na to. To nič není. No to je všetko. Tak to je brutálne. To je že by te zatlačil do lodi a otvoril tie zatvorené dvere, čo tam boli. K9. OK, tak idem tam. A9? K9. A, Andrej 9, áno? K, aha, Kilo 9, OK. Karol 9. Dobre, Karol 9, OK. Otvor A9, on zebere tú hovadinu. Vieš čo? No. Kašľuj na Karola, je tam slis a Pavol. Aha, Pretože to nie sú včely. veľká škoda. Unak je ten horn. Už som ho vrátil naspäť. Ja som ho dal omylom do storageu. Inak sú tu aj dva secret moony. Koho? To je čo? Secret mesiace. Čože? Nie. Secret mesiace? Tajné mesiace? To viem takéto, ale čo to je? Keď si napíš moons, tak v tom moons No. ich nevidíš. Aj tak akože. Prvý z nich sa volá Embryon No a? a druhý z nich sa volá Artifice. Ako vidíte? Artifice. Artifice, Čo tu je, ty kokos, akí roboti? No, oni začnú byť trošku aktívni, keď je noc. Aha. Sa vedia, aká tu je potom sranda. Čo oni robia? Teba budú naháňať? Strieľajú rakety Tak to je brutálne. a dokážu aj lietať. Ešte brutálnejšie. Ale nedostanú sa do lode, že? To je kokos. Neboj, zastavil som to. OK. Nie! Prepovedz, či tam niečo je. Je to niečo, ale iba jedna vec. Neskarcem. No som tu. Čička. A ja mám teraz obrakovnicu. Tu čo sú za zvuky? Neviem. Počkaj, to. Aha, toto. Keď si pod Ty tým, vole. tak ono to robí zvuk. Ty vole. Uj, ty kokos. Ondro? Ok, už to nechcem byť. Ako sa dostanem do lode?
poj. Snažím sa. Kam? Tak. Tvoju snahu si veľmi cením. Robil si všetko, čo sa dalo, ale bohužiaľ to... No čo je? Vole. Že most paranoid, more. Že most paranoid, ja mu dám. Sa nesmej, dobre. Ja som úplne ticho. Ja neviem, či ty hej, to... Ne, ja som si nezobral baterku. Čo je ty kokos? Soccer ball? Ondro? Ondro? Miša? Vieš čo mám? Čo máš? Loptu. Yes! Neviem koľko to stojí, ale vypadá to v pohode. Ty bývajú drahé. 2,49, čo je práve. Než, nevidím. Počkaj, hotovo. Čo si spravil? No, taký oný valv, tak som nezatočil. Tak to je brutálne. Mohla by to držať hubu ten robot, lebo je to docela otravné. Bude držať hubu, keď to dropneš. Si nepočul Lorany, nevyprávaj. Môžeme rád toto vypať cez toto? Nie, to môže byť len zlodej. Budeš taký láskavý a rozsvietíš? No. Díky. Ondro? Miša? Kde si? Už ma to začína srať, ten robot. Nechceš si ho zobrať? Ja mám plný inventar, tak aby som šel do lode. Bravo, bravo, tlieskam ti. Naozaj ukážkový výkon. To sa nestalo toto. To je brutálne hento. No tak sme asi prehrali, pritom máme že 20 dolárov to máme. Nic som nevyužil. Tak GG. Musíme sa rozlučiť s transmitorom. Tak si ešte nejakú poslednú správu napíšeme. Dobrá správa. Merda? No. Ty vždycky I always come back. Tak sme prehrali, ja som to ani nedal prijať. Nie. Brutálne. Ja sme získali za to také peniaze. Nechal odletieť loď a potom si z nej vystúpil. Áno. Vážne? Tak to som zvedavý, ako mi toto vysvetlíš. Ja som nevedel, že už aj krv je. Čo? Zradil som vajco. Teba zabilo to vajco? No. Ja som dal vajco, chodil som pod seba a zrazu... To je taký zvuk, čo máš... No tie vajca občas vybuchujú, oni sú také nepredvídateľné. No a ja... To som ja nevedel. Ale chápeš, ja sem proste... To som hodil ako každý oný... A chápeš, že sem proste... Ale chápeš, že ja sem proste len tak prídem, som sa s tebou ešte tie včely prediskutovať a ja tu vidím s hlavou v skrini. Jaže, čo sa ti stalo? Že som sa smial, jak si sem pomaly išiel a potom sa kúkali ho takto na zem. To je proste trúbka, ktorá nikam nevedie. Veď? Pohode. Nevedie. Som rád. Nevyhodil som to práve nad loď, že nie? Reálne, ja som vyskočil a hodil to hore. Čo si To si robíš prdel. Hore? A, počkej. Pak to tam je? A nie, toto sa... Áno. No není to na zemi, nemám to v inventári. Ja, že to snažím sa zhodiť z čo najväčšej výšky, tak som vyskočil a dal Gčko a on to tam ostalo. Počkaj, to tiež skúsim. Pozri, ja musíš takto poradne. Je to tam? Ne. Tak to som musel nejako dobre zapukovať. Toto? Keď to tam nedávaj, to je drahé.
Moje, Tak toto. moje. Povedz mi každý štát v Európe. Slovensko, Česko, Rakúsko, Maďarsko, Ukrajina, Polsko, Rusko, Bielorusko. Norway and Sweden and Iceland and Finland and Germany now one piece. Switzerland, Austria, Czechoslovakia, Italy, Turkey and Greece. Estonsko, Lotyšsko, Litva, Fínsko, Dársko, Norsko, Švédsko. Dánsko. Ja keby idem na históriu, tak by som išiel do múzeí. A na geografiu by som ani za hovno nešiel, lebo ja doteraz neviem celú mapu povedať ti. Ja neviem, kde je Slovensko niekedy, takže tak. Ale ja neviem všetky mesta na Slovensku. Koľko je miest na Slovensku? Počkaj, koľko je miest na Slovensku? To neviem ani ja. Povedz. To neviem ani ja. Vyše 200. Škoda. Aspoň myslím. Koľko? Ale tých takých väčších. Neviem. Bratislava, Trenčín a tak, vieš? Krajské? No. 8, dobre, tak ja sa ti pokúsim, dobre? Je bratislavský, Trenčiansky, možno Banskobystrický, Šikovný. hej? Potom, absolútne netuším. Žilinský som už povedal, Druhé najväčšie mesto Slovenska. absolútne netuším. Si robíš predel? Nie. Dobre, dve neviem. Prešov a Košice. Jaj, Poprad a Košice, no. Počkaj, Poprad je druhé najväčšie mesto? Prešov. A Košice sú druhé najväčšie.